Krajčovičová, študujem na Hotelovej akadémii Ludovita Wincera v Piešťanoch. Rozhodla som sa študovať, pretože som chcela vedieť viac o gastronómii a čo mi dokáže tá škola ponúknuť. Nemala som jasný cieľ, čo chcem. Nakoniec som sa dostala ku káve, takže som začala navštevovať krúžok. Dostala som sa skrz latte art a nakoniec som začala zisťovať, že to nie je len o latte arte a žiadny barista sa nestane baristom, keď bude vedieť latte art. Dobré espresso pripraviť, je tam veľa faktorov, čo treba splniť. Je super, že vlastne mladí baristi sa dostanú do kontaktu s druhými mladými baristami a môžu si vymeniť svoje skúsenosti, ktoré majú už, ktoré nadobudli počas práce niekde inde a dokážu si usmerniť svoj cieľ, čo naozaj chcú a hlavne komunikovať s druhými ľuďmi, čo je najdôležitejšie. Venujem sa baristike cca 2 roky a na súťaže som začala chodiť po roku. Pripravovala som sa tak, že v podstate pred každou súťažou sme si dali, že čo chceme, čo máme spraviť, čo nemáme spraviť, ale v podstate trénujem každý jeden voľný čas, lebo pracujem stále okolo kávy. Keď sme vošli, tak ma zaujalo schodisko, bočné schodisko spravené z kávovníkového dreva, čo je úžasné. A potom vlastne priestory, kde sú pražičky a v podstate sklad na kávu, obrovský sklad. Miranda je veľmi úžasná mladá dáma, ktorá je fakt milá a cupping v podstate je to niečo nové v spoznávaní kávy, čo môžem dostať, jednoducho, čo by som tam mala cítiť, čo nie. A rôzne druhy, ako chutia. Určite by sa mali zúčastniť a určite by mali pokúsiť aj troška šťastie, ale aby si zveľaďovali svoje skúsenosti, ktoré nadobudli už keď tak aj predtým, ale aby makali na tom, čo chcú naozaj.